Mamy pre vás takú menšiu hru. Budeme čakať, až sa pripojí aspoň 10 ľudí, aby sme vám vysvetlili, čo sa dnes hrá. Karanténa, čo robí s nami. Pripojte, pripojte viacej ľudí. Ešte nikto. Tabita, hlena, na nás. Ty sa, kde ideš ty, hej? Kde ideš? Tani. Ideš? Namáče si za to. No bala ich. Jo, nikde bala, mi reka. Miri pleškica. Sikav. Ma sikav. Maker lač mange. Medi lačas. Sorry. Koľko mám ľudí? Troch. No. Takže dnes zahráme ešte takúto hru. A táto hra je proste taká, že budeme hrať kameň, papier, nožnice. Ten, kto prehrá, tak zapestne. Namačame si namačate druhý, kto vyhrá hlavu do vajíčok, kto vyhrá, múdy, kto prehrá. Kto prehrá, pravím, do múdy. Ja, keď si ma to tu vyhýň. 11. Dekre premenerová. Deti plačú. Počkajte, pani. Stop. Už máte 14. Dobre. 15. Hráme dneska hru, máme tu múku, kokosku, vajíčka. A budeme mačať... Hlavy. Hlavy. Hlavičky budeme mačať. Tu máme porciu. múka. Ľubovňanská. A je originál domáča. Tu je kokos jumbo. Ja. A tu je... Dneska navaril Lukáš. To sú vajíčka. Vajíčka. Minulého roka. Tak sa pripravte dneska, máme pre vás dobrá show dneska bude. Už máte 26. Tak sa pripravte, máme 26 ľudí. Delajte. Čítajte, kapitán. Chyba nám spolu vievajúca. Ona je proste s nami v člnu, ona tá člna. Nie, v mojom člne máme teraz vodu. Koľko sa pozerajú? 29. Dobre. Ľudia, dneska presne vás, si povedal, pre tých, ktorí tu prišli teraz, dajte nám 5 minút, 2 minút, zahráme si dnes hru. Budeme mačať tvár do múky, do kokosky a do vajíčka. Už ide nám. Dobre, koľko vajťa tam sú? 34. Dobre, už ste tu 34 ľudí a prvo zahráme prvé kolo z kameň. Máme 8 kola, no. Takže 8 kola to vyťazí, tak ideme na to. No. Saroda, kameň, papier, nožnice. Hej, no. A kto za... Nie, spravíš napríklad to raz, dva, tri. Nie, to bude takto, že vy začínate, ten kto vyhrá... Prezidentka. Nie, ten kto prehrá, začínajúci príklad, bravím vy, keďže vy prehráte, hej. Keďže my sme finalisti, hej. 40. Dobre, no, tak vy začínate, no, Losinenko, začni, no. Samore, vy nie, no, vy... Kde, no, neviem. A potom, kto budete vedieť, ktorý prehrá? Tak dobre, ja vám poviem, kto začne, s kým. A potom, kto prehrá, to už, čo vám je... No, tak to... No, dobre, ale ideme na to. Prepa, slovo. Ideme. Raz, dva, tri. Tak priprav to, Petra, čo si dáme? Dáme si najprv, vybereme si. 35. Vajíčka. Dáme si mrku. Nie, vajíčka. Muku. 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 No tak ďalej. No ideš. Tiško, ideš sama. Sama. Pýtam sa. Nie sama. Ne, ale to je... No, poď trošku. No. Tak ideme na to. Sme tu i teď. Spí si vlasy. Nože, tak Petra, ideme na to. Petra, poďme. 51. Poďme, 51 ľudí na teba pozerajú, tak ideš na to. Dva. Ty mám už makky, nebudeš. Veď, ale ľudia čakajú. Raz, dva, tri.
Porodosť, hej. Činla keby. 60 ľudí sa na teba pozerá. Tu myslíš, áno, na pol. Poďme, poďme, poďme. Ja, spúkam. Petra posled mu kaša. Poďme. No, ideš. Raz, dva, tri. To sú rodinné štane. No, ešte raz. Hej, ideš nám to. Jeden, dva. Dva. Nadýchni sa. Raz, tri. Dva, tri. Ona na sústavku povedala, že ona by... Teraz, to vajíčka. Nie, počkaj, nie, nie, nie. Nie. Aha, druhého. Ideme druhé slovo. 65. Mne kaká čala. Ne, my posol pesť. No, ideme. Na 3. Na more. Na more. Na more. Mu mám kým. Čau, čau. Čau, moje. No, ideme na to. No, počkajte, počkajte, hej. Počkaj, oddychnite si, oddychnite si trošku, nádychnite si. Vete na vás. Všetci kamene je na tyčku. Ozlakel. Počkajte. Oči je. Keď si dýku na kým. 66. Hej. Viacej lidičky, viacej, viacej. Dělajte, dělajte. Dobre, jedeme na to. Makinky po jednom mužky. Zladiť, no, toto má... sa nehrá. Máš tie malky, pane, máš tie malky. No. Ráči, raz, dva, tri. Ja mi vyhraj inčo, men som Avri, teraz vy tri. Ja som ja nieco, teraz... On je vonku, on je vonku, on vyhral. My sme všetci papier, tak ideme to rád. Teraz bude na rade Agata. No tak ja sa teraz poviem. Nie, ja som s ním, takže ja som vyhrala. Kamen si dal. Ty si mi povedal. No, 62. No dobre, jak ja to musím odsunúť. Raz, dva, tri. Nič Bože, si dali kamen patronožnici. Nie, všetci sme narozdali ešte raz. Povedz to raz. Petra, čo robíš? Koľko máme? 60. Dobre. Raz, dva, tri. Zase nič. Zase nič, poznova. No. Raz, dva, tri. Zase nič. Raz, dva, tri. No. Raz, dva, tri. No, prečo? Takže dáme teraz prečo. Teraz koľko? Nie, vajíčka. A potom teraz, to zase je to prilepilo. Takže druhýkrát sme sa vedeli, Petra, je to tady. Meka, daj na tvávo, môj. Ale musíte. Zďakajte to, ľudia. Ale ona na začiatku povedala, že ona, že si nenamočí. Musel, musel. Takže Petra ide na to, máme to na to. Ja dobrá som. Dobre, ideš na to. Kto je mača hlavu? Ja. No tak jedeš. No idete. Raz. No. Joch, nadýchni nás. 61. Dobre, ideme na to. Raz. Zober ruky preč, kej fedebyský. No. Raz. Raz. Dva. Dva. Tri. Zase. Kancele. Petra. Petra, čo by si mu zdali? No. Tri, ale nám učinilo po fejsi. Raz, dva. Adara, od Avajíčka, Džana. No. Tatar. Povedala si, že to no, máme dvoje kolo, nie? Ideme na tretie. Raz, raz, dva, tri. Tri. Počkaj, tri. Vlastne, dva, tri. Navi, kým. No. Raz, no, ideš. Dva. Navychni sa. Chude to sa kodnik. No tak Petra, dávaj to, čo mám? Petra, na každého dať príklad. Čakaj, normálne. Čakaj na teba, Gata. Chcel vrátiť kamen. Kafka! No ideš, Petra. Raz, dva, tri. Jo. Tam budeš svetlom žetke na kerava fejs. No ideš, Petra. Daj. Jo. Jo, čo hovorí? Jo.
stará benzína. Jomri čo. Už je to druhé kolo, ne? Ešte. No a teraz zase. Ešte znova. Dobre. Čo, otvoraj oči, nie? Čak sa ukáž ľuďom, nie, čo bude ťa štípať? No, dobre. No, čo? Jo. Dobre, no. Ideme na to. Ideme tretie kolo. Tam je kokos. Dobre. Raz, dva, tri. Ja. Jo. Lepšie sa na ňa smohla. A dookola to bude, vieš, keďže prehrá dookola. Všetko bude špeza. Ale ja ti na peske prilepilo, ona to má. No ideš, Petra. Petra, 65. Však už si spravila dve. Nerob si hambu, poď rýchlo. Nerob hambu. Však už toto je hamba, som na ne pamol. To je prirodzený. No dobre, ideš na to. No dávaj. Jeden. To už je len kokos. Kokos, to je ťa to. To je kokos, to je fajné. To je už finish. Pasám. Počkaj, a keď ťa zase dajú do múky a do vajčok? Daj mar. Vyskala tam. Poďme ďalej. Sa kukoska bolinová kana. Dobre. No. Koľko máme ľudí? 53. Čau, čau. Dobre, ideme na to. Lukáš, čo je? Lukáš. Počkaj, nech spravila čo. A hali od Bicho Life. No. No. Počkaj, pravidla, čo lebo máme ukazený došlo? No. Tak tu komenty, Ježiši, netýrajte ju. No dobre, štvrté kolo máte. Ideme na štvrté kolo, Lukáš. Štvrté kolo. Takže raz, dva, tri. Tak, poriadne. Ukáž sa. Ukáž. Ju som teraz. Čo, bužáre? Prečo si to dal? To je akadá hlúba, Janči od tebe opral. Ale nech tu ke bára pomôcť. Ďabaťkova, Janda. Ideme zase. Piate kolo. A do 8, ne? Pane Bože, Luka, kada? No idete. Dobre, ideme, Lukáš. Lukáš, nevstavej sa. Hra. No. Jumanji. Janko. Jumanji. Lukáš. Lukáš. To je Saksano. Lukáš. Lukáš. Tu sa potom. No. Raz, dva, tri. Ty. Nič, kame banke, ty sa zachránila kamarátko. Raz, dva, tri. Zase nič. Nič. Raz, dva, tri. Zase nič. Akože nie. Čiči. Kame na prvnúdicu. Raz, dva, tri. Zase nič. Nie. Či? No. Ale počkaj, hej. Hej. Kameň, papier, nožnice, nič. Raz, dva, tri. Počkaj, ja a Petra sme ich porazili, takže teraz... Takže... Prčo, tam,
Teraz vytvárajú. Júlia, mluvíš k tomu, jak to som je kvěděl. Agata. Ušel jsi, ušel. Tak na velký svůj. No, jděte. Dobre. Jdeme na to. Mám to jako Kostandriáka. Počkej, vysvětli mi. Keď bude toto, tak to znamená, že... No. Ča baví nám, že nám. Pyramída, no. Obalá ty kefir, tak to zprostu zase je vlastní. Upratí ty kefir, tak. No vidíš. Daj mi one, Andričku. To nie, nie teraz. Nemôže sa udrieť. Ani my sme sa neutrali. Oči, aby som videla na vás. Dobre, no vidíš, ako ty ukáš. Sýkam tu, Damienke, čaje. Sýkam tu. Nie. No. Ešte raz, ešte raz. Nie, neplatí, ty si toto spravil, more. Ty goj. Naši. No, neplatí, ty to spravil. Nie, cítim, že mám. Neplatí čaj. Celo mi nadlo. Celo. Nepustí ma, ako tato. Brucho, poď, nepustí. No. No, ideš. Celo mu nadlo. Celo mu nadlo. Celo mu nadlo. Jem to o můj kiel, ten kachňa. Manicha. Čike. No, no. Však nadal. Vlasy, vlasy. Tak. Ale ona furt s čelom. Normálně mu čene. A ešte, tu nemá nič. No, Janči, more. No. Jem peta meča v kokoli. Jem peta ča v kokoli, no. Celo môj muž ty kás. Tak. Ukáž sa? Popelka. Daj mi Andričku na oči. Nemá dára. Toto mi kvôme gej, tam máš ešte kapus? Ne, ona k tému oči nevpísim, daj. Hovnak? Tak ona nemá celé more, no. Na štile ste lesi. Oči. No. No i má načas princeznou. No pále, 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 tam lešu, rajdike. Ale máš Jandes. Na, preču. Bojanko. Aké je seria? Tam kapka sa, kána boli tam. Šiesta seria, no. Je. Raz, dva. Kde Petra? Jo, je Petra. Načarovaná princezna. Umytky za to. Však ten nakik ide tu. Normálne on je tu. Sa na to páni. To bol všetko. Je to prvé. Páne smaky o. Ja sa nečaká páni. Ja, ja na holi čavale. A to je peste celé. Pazu maky u nás. Môže sa tu kiki dla lake? Kiki idem tu. Hej, je si pala ke tele. Víš, pôjde, hráme ďalej. Máme dva šans. Tak aj to mi vráti. To je plávče. Teď ona nejako vráti do spátky. Siedma seria. Pane, nás kaj robilo dánsa.
Ale to mam wiecie, co jest nadmiarą na... Ja prawie. Mogę się mysz. Woda nic. Cierna seria, jeszcze nie nic wąku, ja musimy wychodzić. Musimy wychodzić, a ja mam mandrynę kokoski blima. No dobra. No idziecie. Raz. Nie, ale już wszystkie są śluty, tak? Raz, dwa, trzy. Wiesz, pleczo, ja mogę, bo cię dała mu spać, to jest inny. Musisz. Musisz, to jest gra. Pleczo, nie, ale już za to bierzemy wielkie pieniądze. Pojdźmy. A mówię, to do kory. Ja i mamy to, bo da całkiem. Ja i mam tylko ona. No tak ma kierę po tej spomnieniu. No ja w kierciach. No dobrze, ty. Ja mam cię doczekać. Dobrze. No a kokolki. No czekaj, dalej się. No dalej, maminko. Szukiona mi Andrę. Kapka dykiel. Ando i Andrę zagierdało. No tak. Mamo mi, ja mam inni. Na to proszę. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. Sam ta chico. To spróbowała. Dobra, idziemy na to. To jest jedna. Dopadła si. Osma posledná. Idziemy na to, Janko. Hej. Osma seria. Mám ešte 2 série, tak aby bolo 10, dobre? 10, do 10. Máme 10 série. Peťa, tu už nedávaj nožnice, aj iné systémy dávam. Počas tam papier raz zachytím. Tam ale som mal nožničky rado dyčo. Normálne kamen, papier, ale furt. No dobre. Raz, dva, tri. Ja a Petra sme vás balili, teraz vy spúna. Na, lebo ja mám papier, ty máte kamen, vy dvaja proti sebe. To je... Janči. Janči. Ty ty kokoska na mňa. Nie, ja viem, že ty. Mňa, ja budem čísť. Vieš do čoho? Do vajíčok? Nie, do múka. Ale ja hovorím. Dobre. Že chceš ísť? Raz, dva, tri. Obsadím. Nie! Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. A pregrela to. A pregrela to. Pregrela. Objednali ste si múku. Ja si myslel, že zase tam, vieš? Ja som ukážem. Kameň. No, ty sám. Ja sám. A ma pozrieme Tak, zúmim, keď... Ty si napríklad aj jel. Aj, bože, dobre, idem. Ja som, ja si, ja si položím celé. No, ideš. Ja, keď ja som kvôli gripa sám. A da loveš. Ja, no, ukáž sa. Špirála tu, keď pojedeš. Terorista. Ale tvár ti to zmenilo. Vyzerám ako ten, ne? Jako ten. Jako ten mladý. A ona ide. A Jaďa ide. Porodok moria ďal. A je Petra cicho. Petra z vás je nešťastná. Zúna megere na oni. Keď ich jano. Sam tu keď žalú moje karamaj. No raz. Petra. No, raz, dva, tri. Ty Petra. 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 Vyhrála. Dáme ten. Ja ti dám teraz. Raz, dva, tri. My ti by sme te porazili, ty. Jedeš. Čo? Ty si mala prvnúť moje nožnice. Nie. Teda, nie. Nie. No čas. Ale... Ty tam vystražený, co to je? To je pekav, moncialo. Jedeš. Vlasy, moje vlasy. Imoľku, perl, telo, je to kanál salas. Niekto vám volá. Kto ma volá? 7311. Však zdvihni. Však, vak dobre. Dobre, zdvihni. Tam máte žerovku. Ten je môj telefón. Halo. Hej. Počkaj. Kto? Tu Janko. No ča? To sa mám chudé jes. Ty máš tú ruku, preč. A poriadne jes. Je slabo, on je slabo. No ty, môžu normálne stavu, ja to by som bavil. No môže na domom, kde je. Dvinie ten tanier. Nede sa pojem vody, čak to sú vajíčka na pánu. To je ako voda. Takže.
Lukáš, ja ťa vidím! Nemá nič, no. No, ma moda prišla. Dobre. On do bahotky, keď som kamarátko, nič ja dobré. Viem. No, počkaj, dám tu. Tu máš Janka. A jeho správne. Wow. No. Ča? Už? Čo si mám zase dvakrát? No dáš palo. Ale počkaj, odkrátko sa nehrá. To sa nehrá. Ok, to je môj. Ale zahrada ma. Na čau. Uíí. Dobre. Ešte raz finish. Raz, dva, tri. To čo mi išlo? Vetránku. My sme vonku. Kamery čali. Dobre. Kamery, to je kamerka pobúvková. Raz. Chvi... No. Raz, dva, tri. Ja, Janči. Ideš, Janči. Ja sa nebojím. 44. Jeden. Dva, tri. Dikena, keď sú keď ešte čas. Ukáž. Hem to iba nosy si namočil znovu. Ja som si vrátil. Normálne ja. A nie, poď sem, to nie je ako vypečené. No, ani aj ty nemáš. Na Dikes, kamarátka. Poď, Aďa. A nepôjdeš iba tak domov. Poď, neobíde ťa to. Ona posledná, Andre Savore, to bude súboj, že Andre... Ale to je 9. kolona, či 10. Tak ty si prehlásil. Tady máte finish. Jaj. Taká na mana Petra. Ten mana Petra. Ľudíka sa vyzerím ja. Ty koko. Necháme si spraviť fotku. No, keď sa mi do fotka. Takže už sa sami končíme. Uvidíme, kedy... Druhá séria čaká na zajtra. Čaute, ľudia. Bye.